Nam, gdzie jest Sokol? Možno sa pýtate, prečo ma nepomazal žrec, ale najstarší z vás. Sokol to odmietol. Tvrdí, že som zabil svojho otca aj brata. Že som otcovrach a taký na stolec nemôžem. Jedno má pravdu. Slavomíra a Mojmíra nezabili Avary. Ale ja. No v druhom sa mýli. Otcovrach nie som. Slavomír nebol môj otec. Pravda vždy vyjde na javo, tak na čo sa tomu brániť? A vy si zvyknete. To je hlavne Máte mocnejšieho chlapa odo mňa, široko ďaleko. Koho iného chcete pomazať? Alebo má niekto iný záujem o tento stolec? Nech sa ozve a postaví sa mi.